Čapoš, Okolo kako? tretej sem prídu paprskávať, ja som do nich štekať. Ako víš? Vravela mi, že sem prídu kvety nabraté onej, čo jej gratulovať. A nech si... Ale ahoj ma nehríz, to bolí. Nehríz tým to papujou. Nesmieš ma hrízať, skákať po mne kriedne. Gladiole sú krásne. Ale ani astry nemajú chyby. Treba stále tie buriny vyťahovať. To začne teraz tento týždeň, bude krásne kvitnúť. Všetko. Pozri, keď slnko svieti, tie fialové všetky sa stentujú, stiahnu. Nevyskakuj, Dexoš, neskač. Lebo neskačte na mňa do ruky. Fuj. No, jesen sa už blíži. Už je jasné. Ešte nejaké posledné dny. Čo je Dexoško? Poď sa, Dexoš, ty smraďoch. Tu je pri mne. Beha okolo mňa. No dneska bude dobre teplo ešte. Tento týždeň ešte bude to pekné babie leto. No ešte včely zbierajú, aj čmeliaci ešte zbierajú posledné pele. No len tých kvietkov tu neúrekom požehnané. Je to krása. Aj ten klementis. Toto zase bude na jeseň kvitnúť, aj toto není zlé. Slívky dozrievajú tiež, ale no, Boh vie čo toho, ten javorík. Tieto. Slnečnice to vyrastli strašne vysoko po tvorácii. No a čo tu tejto Monike? Toto tiež tu nemá zle. Ani chybu. Samé rúže. Samé kvety. A stričky. Len kvitnite. Kvitnite. No, dorobíme, bude pekné.
Tienky len po kvetoch. Už čo sa dá robiť? Je to tu pekné. Teraz toto začne kvitnúť. Bazálka, magi tam je. Treba sa starať, za chvíľku bude treba strihať stromy. Čo? Tak sa postrihajú. Myslím už tu. Tamto sa bude musieť napraviť aj tam. No, budeš to mať pekné, Maninka, keď to bude komplet celé. No, roboty tu je neurekom, ale vďačné, tie drozdy hnusné. Ak ich tu nie je 30-40, tak je málo. Ale slnečnice už idú. Tak to je pekné. Tak to má byť prales. Tak to vyzerá. No, aj tu samé drozdy, no ak nie je 40, tak je málo. Ozdobné tekvičky už aj na stromoch, tak to nemá chybu, keď to takto rastie. A tie drozdy posrané. Ale však aj oni chcú žiť. Potvoráci. Dobre. No a teraz takto. Toto sa tu robí tej Monike. Musím to dorobiť, tento týždeň to musím zakryť. Dneska opravím tento krajný, tie dva stredné a musím dokúpiť 10 m štvorcových dosiek, ešte mi chýba. Už čo sa dá robiť? Nič sa nedá robiť. Spraviť sa to musí. Nech to má úroveň. Tých pílí na toho bordelu a osoblovačiek to je teda skutočne moc, ale už to má charakter, už to má úroveň. Aj pod sú to ani slnko nesvieti, ani nebude tam, keď sa to spraví, bude to byť pekné, krásne. A tie kvety, a tu bude tá alej, to sú skaly, na toto nebude mať chybu. Tak, veru, tak. Ty si sa už ťahala aj sem, ale tekvička zlatá. Tam sú dve tekvičky. Dobre. Ťapka, poď sem, poď. Poď, ty opica malá. Poď. Ťapka, moja malá. Ťapula, ty by si ma zežrala. Ty si ma máš na... aj motýliky už. Aj šmeliačiky. No, je to pekné.